Čaute Makati. Ahojte. Zdravíme aj Varičov. A zdravíme všetkých fitnessákov. Dneska si ideme navariť zdravú dobrotku a to... Zárohové šulance. Mňam s makom, takže dobre, bude to taká zdravá pochúťka, takže poďme na to, čo potrebujeme všetko. Čajok. Nízkotučný, hrudkovitý, klasický ek, tojáš. Tojášik. Špaldová múka. 100 gramov špaldovej múky. Celozrná. Dobre, celozrná, dávam pozor na to. Takže mak potrebujeme 10 gramov medík. 10 gramov pôjde do cesta a 10 gramov si to osladíme na vrch. A masielko? Masielko 10 gramov, dobre. Takže ideme na to. No, dáme si zohriať vodu. Nech nám vre. Zatiaľ si pripravíme cesto. Keď ho otvorím, ten starošček. Poriadne krič, nech ťa počujú. Normálne, to tam vykydneš. Vykydni tam tvárok, čiže drbni ho tam. Tvárok s vajíčkom. Krovan. Vyšľaháme ho. Ručným mixerom najlepšie. Úplne nám pustoši vyzlička. Rozbalím ti medík. Môžeš. Medík. No. Takže máme vajíčko s tvarohom. Pridáme múku do 100 gramov. Špaldová celozrná. A 10 gramov včelého moku. Medu. Medík. Počkaj, poriadne to vy toto. Dobre. Rozmiešame. Spraví sa nám silné cesto. Cestičko, cestičko. Idem miešať láska? Lebo už s tým bojuješ. Môžeš. Dobre. Môj môj turbomixer veľmi... Zapneme turbomixer číslo 2. Áno. Dobre, takže zavolaj muža. Najlepšie miesanie je s paprčkami. Tak ja si budem vyberať, začneme valčikovať, stavíme si šulance. Chytaj! No, dobre. Ukážim gulka. Môže si spraviť aj takúto gulu. Jednu. A drbnem to tam. Ale... Nie, pozor, tento recept je na dve porcie, dobre? Nie na jednu, ale na dve. Čiže aj pre muža, aj pre ženu. Takže. Alebo pre deti. Takže. Válkame. Čo ti to pripomína? Daj to si čaju. Uzrieš si to? Na dve. Už som to rozrezal. Vynikajúco. Za to mi bude zavádzať. Áno. A valčekuješ. A valčekuješ. Láska, zober nožík, lebo už vidím, že sa dorežem. Dobre, toto by mohlo byť. Ešte, Zlatko, to je strašne hrubé. To nie je to hrubé. Nechceme hrubé, my chceme tenké, teraz šulance. Môžem ti to ešte roztrhnúť? Áno. Šéf kuchár, bez trička, ja, bez trička a s nohavicami, respektíve s kraťaskami. No teda. Dobre, nech sa ti ľúbi. No dobre, nakrájame si kľudne na také menšie, podľa toho, aké chceš, tie šulančeky. No. Dám nám roztopiť maslo, dobre, ja to šupnem kľudne aj do mikrovlnky.
faláty. Nevadí. Budem jesť faláty. Tulanček je fajn, tak. Tak ono si to vieš ešte troška v ruke, tak presne. Spravíš si šulančeky, aké chceš. Masielko nejak tu pracuje. Dobre, dopracovalo. No, za chvíľku nám vreje aj voda. Jasné. Také to dažďovečky. Šulančeky. Idem na to. Toto ja mám veľce rád, takéto pitné sladké recepty. Pozor na pršteky. Milášik. Len pracuj. Válkam, šúčekujem. Daj si radšej väčší hrniec na tie šúlance, viacej vody. No, môžeš si už nádzer pomaličky do vody. Dobre, ideme na to. Hoppa. Dobre, vráca voda, trošku ju osol. A šľahám to tam. Šľahaj. Máme ich okúpať trošku. Trošku okúpeme. Dneska máme krásne teplúčko. Tak ich dáme okúpať. Šulčeky. No. Tak nech sa nám nelepia. Počkáme, kým vyjdu hore. Chvíľku. Občas to troška premiešaj, nech sa ti nezlepia. A necháš im vyplávať. Rýchly, jednoduchý recept a hlavne dobrý. Ja už istám tanere. Ukáž biceps. Ja? Počkaj. Ukáž biceps. Ale. Biceps. Ty ukáž biceps. Ukáž ty biceps. Ty ukáž biceps. Ľud biceps. Dobre. Ja ukážem akurátu, čo moje tieto cusleky, čo si mi spravilo. No, už nám pomaličky začínajú vyplavovať hore. No, fajno. Ešte chvíľočku počkáme a už je to hotovo. Dažďovečky. Mňamky. Troška nám zatancuješ. No čo povieš? Jasné, všetky sú hore. Tak. Všetky plávajú? Všetky plávajú, dobre, takže ideme na to. Vyberám či vyberáš? Jasné, vyberám. Dobre. Ja zatiaľ idem pre masielko, tuto. Tam, tararam, tam. Maslo. Ja sa musím roztopiť medí. No. 10 gramov medíku dám roztopiť ešte. My ho už máme taký. Cukrovateli. Tebe dávam viac, čo pivo. Dobre. Teším. Sebe som dala menej, no super. Takže. Jedna, druhá. Polejeme medíkom. Hopiky, druhý,
Hopiky, počkaj, ja si dám viac. Počkaj, tu je, toto je viac. A už som dal, dobre. Si nevidel. Dobre. Mliečko, mliečko. Masielko. Masielko. Ja už mliečko. Dobre, jedna, druhá. Tak. Super. Dobre. 10 gramov maku a keďže ja to mám v oku. On má všetko v oku. A mňa mal v oku. Tak, presne. Nech sa ti ľúbi. Ňam, ňam. Super. Dobrú chuť vám prajeme. Sledujte nás na YouTube, na Facebooku YouTube. A Instagrame. Ahojte. Dobrú chuť. Ďakujem.